A čo treba urobiť? Neviem. Poďme uzavrieť dohodu s týmito hlupákmi. Sledujte, teraz sa musíte vyhnúť. A berte to jednoducho. Čo? Nie, nie. Nemôže to byť opatrnejšie? Nič nevidím. Kde sú moje okuliare? Viem, že je to... Takáto toxicita Takže ma je žiadny čas na bazén tanec. nechytí. Fuj, čo mám robiť? Uhýbať sa čo najviac. Robíš to skvele, Mila. Nenechajme Willyho... Aha, mám geniálny plán. Alex, poď sem len na chvíľu. Dokázala som to. Všetci tí chlapci. Úhyb doprava. Dobre urobené. Ojoj, si v mojich zameriavačoch. A tu je opálenie, ktoré som stratila. Čo? Nie, ty nemáš na sebe ani škvrnu, ale ja som pokrytý farbou. Aké hrozné! Už som pokrytý farbou, takže viac nepotrebujem. No, teraz som modrý. Nikdy sa toho nezbavím. Pozri, aj Alex je vonku. chrbát.